Dobrý večer, priateľia. Je 21. novembra 2015, sobota. Chystám sa na tretí ročník Kaufland Vianočnej party. Istom nemenovanom hoteli v Rožňave. Jedná sa o tretí ročník. Ja som veľmi rád, že mi dali už tretí raz doveru, aby som mohol zabávať zamestnancov firmy Kaufland Rožňavskej pobočky. Dúfam, že bude vynikajúca nálada. Však za chvíľu uvidíte. Si to počasťa za to koká.
Thank you.